Počkaj. Prepač, prepač. Chceš braňa? Tak si ho ulov, ak sa ti dá, ale ja sa bez boja nevzdám. Nie, nechcem braňa. Tak potom o čo ti ide? Ešte stále s rukou riaditeľkou ja, takže prosím vás, nehovorte o mojich povinnostiach. Čo je, pani doktorka? Nemáte nič lepšie na práci? Prepáčte, ona je dnes nejaká čudná. Lebo ju odvolali. Čo? Ako odvolali, prečo? Neviem, mladý Bernard mi spomínal, že má byť riaditeľom jeho otec. Ale asi si zo mňa robil len srandu však. Zabudnite na to. Haló, kde ste? Čo je? Pani riaditeľka, nič ma do toho nie je. Ja vás mám rada. Dali ste mi šancu, aj keď ste nemuseli. Vyklopte to. Mám blbý pocit, že sa v nemocnici niečo chystá. Aha, takže vy ste niečo počuli. Dobre, tak ten pocit si nechajte pre seba. Takže to už viete. No, ako sa s vami oboma zahráva Henrich Bernard? Ako? Tak sľubuje podporu vám aj doktorovi Hauptmanovi a pritom tu chce byť riaditeľom on sám. Ja nemám čas na klebety. Mohli by ste za mňa zájsť na ministerstvo? Ďakujem.